Každý rok navštívia Medžugorie približne 2 milióny pútnikov z celého sveta. Prichádzajú sem, aby našli pokoj, modlili sa za svoje rodiny, zdravie alebo načerpali novú nádej. Len niekoľko dní pred začiatkom Mladifestu však toto miesto zasiahol útok. Páchateľ poškodil sochu Panny Márie na vrchu Podbrdo. Jej tvár a ruky postriekal čiernou farbou a na podstavec napísal urážlivý odkaz. Krátko na to bol úmyselne zapálený aj vonkajší oltár pri kostole svätého Jakuba. Oheň sa našťastie podarilo rýchlo uhasiť a polícia neskôr zadržala podozrivého muža. Útok sa odohral tesne pred Mladifestom, na ktorý každoročne prichádzajú 10 000 mladých ľudí z rôznych krajín sveta. Napriek tomu sa život v Medžugorí nezastavil. Dobrovoľníci sa okamžite pustili do čistenia poškodenej sochy. Čiernu farbu sa im podarilo rýchlo odstrániť a socha bola zakrátko opäť obnovená. Medžugorie zostalo otvorené a modlitby pokračovali podľa programu. A možno práve v tom sa ukázala skutočná sila tohto miesta. Páchateľ dokázal na chvíľu poškodiť sochu a oltár. Nedokázal však zastaviť ľudí, ktorí sem prichádzajú s vierou a nádejou. Sochu bolo možné očistiť, oltár bolo možné opraviť. A zlo, ktoré malo toto miesto poškvrniť, po sebe nakoniec zanechalo ešte silnejší obraz spolupatričnosti, modlitby a pokoja. Pretože farba môže poškodiť povrch sochy a oheň môže zanechať stopy na oltári. Ale vieru, ktorú si ľudia nosia vo svojich srdciach, nedokáže zničiť žiadny útok. Ale teraz ma zaujíma váš názor. Mali ste možnosť navštíviť Medžugorie? Ako na vás toto miesto pôsobilo? A čo si myslíte o tomto útoku? Budem rád, ak sa o svoj názor podelíte v komentároch.